Hi. Toto bude dosť také talking video, takže sa pohodlne usadte a kľudne si ma pustíte ako taký podcast. Pretože dneska sa budeme baviť o téme, na ktorú sa dosť často pýtate na mojom TikToku, ale je to také zdĺhavejšie, tak ma napadlo, že to dám proste sem. Táto téma je, ako som sa dostala k K-popu. Odpoveď by bola jednoduchá. Dokázala by som to povedať jedným slovom a tým je Haikyuu. Kto by ste nevedeli, Haikyuu je to anime, ktoré sa spopularizovalo v roku 2020. Poďme sa na to pozrieť trošku do detailu. Písal sa rok 2016 asi a vtedy boli strašne populárne proste YouTube Rewind, ak viete čo to je. A vtedy vlastne do jedného z nich sa dostalo BTS s pesničkou Idol. Ja že to znie zaujímavo, K-pop, korejský pop, pustím si to. Pustila som si Idol a bola som taká, ok, tak toto není pre mňa. Vy ste nevedeli, ja som dieťa roku, ja som vyrastala na heavy metale a metale a potom keď už som tak sa nejako dozvedela, že aha, ja vlastne môžem počúvať čo chcem, nemusím počúvať to, čo počúvajú moji rodičia, tak som začala počúvať dosť punk. Preto keď som si pustila to BTS, tak to bola úplne taká zmena a bola som fakt taká, že toto ja počúvať nebudem. Avšak prišiel rok 2020 a prišiel COVID a prišlo Haikyuu. Haikyuu je to volejbalové anime. Ja som už od narodenia pozerala anime, takže ma to vždycky do takej azijskej kultúry jednoducho ťahalo, ale nikdy nie ku K-popu. Avšak začala som pozerať to Haikyuu, začala som byť doma, takže som začala pozerať veľa takých akože editov na Haikyuu, začala som čítať akože rôzne webtoony a fanfiction na Haikyuu, alebo neviem, či sa to dá nazvať fanfiction, keď to sú kreslené postavičky, ale viete to, ako to myslím. Avšak vyšlo video, určite ich bolo mnoho, ale ja som videla toto, ako tancujú na Dynamite Haikyuu postavičky. A to mi prišlo vtipné. Na to som sa dívala, hej? To bolo také, že hahají. A potom bolo zrazu BTS v plus 7 dní. Moja mama si kupuje plus 7 dní. Moja mama je obsessed with plus 7 dní. Dobre? Každopádne som si to proste začala čítať, ale ja sa väčšinou čítam iba proste tie veci pri obrázkoch. A tam boli mená tých členov. A jeden sa volal, že Suga. Vtedy som to ešte čítala ako Suga. A ja, že haha, to je vtipné. A jedna Haikyuu postava, a budeme sa furt vracať z Haikyuu. A jedna Haikyuu postava sa volá Suga. Takže mi to prišlo strašne vtipné, takže som bola taká, že sa naučím teda ich mená. Čo sa môže stať? Keby som to vtedy vedela, tak by som sa ich naučila skôr. A ok, potom som bola taká, že ok, viem ich mená, Dynamite Bob, ešte sa mi páčili nejaké iné pesničky ako Black Swan, On a také veci, ale že až tak hrotiť to nebudem. No a potom vyšlo B. A ja som bola z toho úplne unesená. Takže hej, takto som sa dostala ku K-popu. A potom to išlo už iba dole vodou. Ale prebereme si aj to. Začala som počúvať dosť BTS. Dobre? Začala som ich stanovať, začala som pozerať ich live streamy, začala som pozerať ich show, začala som pozerať ich YouTube vlogy, začala som pozerať ich klipy, proste full on army. Keďže už som bola na tej strane YouTube vtedy, ja som nemala vtedy ani TikTok, ani nič, ale keďže už som bola na tej strane YouTube, že K-pop, že aha, tejto osobe sa páči K-pop, tak jej začneme púšťať aj iné K-pop skupiny. Vtedy som si povedala, a vtedy som sa mi zavidela Love Shot od EXO a povedala som si, že ja si neviem predstaviť, že by som scenovala iné skupiny ako BTS. A vtedy prišlo GOT7. Keby ste nevedeli, kto je GOT7, tak je to taktiež chlapčenská skupina, iba že ak si myslíte, že BTS je chaotické, tak si to dajte krát 2 a to je GOT7. Natáčala som aj o nich video na TikToku, takže si to kľudne pozrite. Prišlo SHINee. A ja som vtedy poznala hlavne teda BTS a GOT7, ktorí majú veľmi taký, alebo aspoň v tej dobe mali veľmi taký, že self-love, o láske a také proste jemné, nie vulgárne. No a Don't Call Me je dosť taká pesnička proste, že nevolaj mi, choď do riti, nechcem ťa počuť. Ja som bola vtedy, že wow, ja som nevedela, že K-pop môže byť aj takýto. Takže som začala počúvať aj SHINee, ktorí vôbec nie sú agresívna skupina, aj to som sa totálne osrela. Potom ešte budeme pokračovať. Mesto GOT7 začalo GOT7 opúšťať agentúru a tak, dozviete sa to v mojom videu na TikToku. Agase
dosť za to vinili Stray Kids. Alebo nevinili za to Stray Kids, my sme kľudné fandom, ale hovorili, že proste GOT7 odišlo kvôli tomu, že boli nehorazne mistritovaní a porovnávali to s tým, ako sa JYP chová ku Stray Kids. A potom som počula My Pace a to som bola z toho tiež odvarená, že wow, ja som nevedela, že K-pop môže byť aj takýto. Takže som sa stala Stay. A vlastne odtedy som multistan. Môj list skupín, ktoré som stanovala, sa začal iba zväčšovať. Tak som sa ja vlastne dostala do svetu K-popu. Keby ste sa pýtali, kto je môj ult skupina teraz, tak je to SHINee, pretože SHINee má neskutočné hlboké miesto u mňa v srdci. A je to asi 17, pretože málo ktorá skupina je lepšia ako 17. To si musíme priznať. Takže takto som sa dostala do svetu K-popu. Ak máte nejaké otázky, kľudne sa na ne pýtajte v komentári a môžeme urobiť také, že K-pop Q&A. Čo vy na to? Takže sa kľudne pýtajte do komentáru otázky. Keď ich bude veľa, tak spravím takéto video ako K-pop Q&A. Takže ak sa vám toto video páčilo a ste rovnaký K-pop fanúšik ako ja, nezabudnite mi dať like, odber a do komentáru napíšte vaše K-pop otázky na mňa. Love you. Bye.